Ahoj, vítam vás pri ďalšom garážovskom videu. Ak nás pozeráte v premiére, tak je 1. september a to je pre automobilku Škoda veľký deň, lebo práve dnes má odhaliť, ako vyzerá skutočná podoba predtým nám predstaveného konceptu Škoda Vision i-V. Teraz to bude realita, bude to Enyaq i-V. Počkaj, tak to sú iné dvere. To je rande toto. A ak nám pri tom Visione i-V poslala Škodovka tie vyfotoshopované fotky instagramové, tak teraz ide to skutočné stretnutie realita a na Enyaq i-V sa ideme pozrieť aj my. i-V. Tak, mali ste dosť času urobiť si vlastný názor. Chceli sme nechať tie prvé informácie na vás, aby to nebolo tak, že ja tu niečo hovorím o MEB platforme, o rázvore, o všetkom a o tom, že sa to bude vyrábať v Čechách a MQB linka tomu vyhovuje. Takže nechali sme vás v pohode vnímať auto a hneď idem na to prvé, čo vám asi napadlo. Takto presklená čelná maska. Pochopiteľne, ona je kvôli aerodynamike takto zakrytovaná, lebo CX-027, však to je skoro ako Opel Calibra, čiže vlastne SUVčko dokáže mať dnes aerodynamiku športového auta. Ale toto je v podstate najvyššia výbava, že to takto svieti, že to bude v noci viditeľné a že budú na to možno viditeľné aj muchy, pretože tie ostatné verzie budú mať napríklad čiernu masku, zase RS bude mať nejakú. Je tu šikovne skrytá kamera a čo sa mi páči, zoberte si žiadne nejaké také obuchy, radary. Čiže čo sa týka dizajnu predku, je to fajn a áno, máte pravdu, že aké to bude s muškami, keď to budete umývať. A práve umývanie mi napadlo, keď som videl prednú časť, pretože Enyaq je naživo, tvarovo veľmi pestrý. Ten relief na ňom cítiť a už som si hneď predstavil, že keď ho budem umývať a budem mať tú rukavičku na ruke, že budem vnímať tvary. A tá plastickosť predku ma dostala a som rád, že z toho Visionu i-V alebo aj z tých iných štúdií sa sem do Enyaqu i-V preniesol ten taký svalnatý ráz. V podstate už sám ani som nechcel hľadať nejaké tie výrazy, ktoré dizajneri väčšinou používajú, ale naozaj to auto takto pôsobí. Má kratučký predok. Za mňa dobre zapracované LED matrixové svetlá, sú to full LEDky s týmto ich novým dizajnom. Teda dokážem o tých veciach hovoriť bez toho, aby som si ich prečítal v press materiáloch a to je asi na Enyaqu a jeho predku najvážnejšie. Čiže jednoducho, predok ma dostal, naživo sa mi páči. A z boku, no to už môže skomentovať len človek, ktorý má také rozpätie rúk, ako je Enyaq dlhý. Ja keď ho vidím z boku a prvýkrát, tak sa pozerám, je tam tá svalnatosť, tá mohutnosť tých nových SUV, ktoré sú síce veľké, ale sú posadené nižšie, napríklad taký Velar. A možno ten zadok je tak trošku taká štipka MPV, ale čo si všimnete? Aby pri tej mohutnosti z boku vyzneli kolesá, aby neboli utopené, tak dnes musia byť obrovské. 21 palcov. Dobre, možno ste sa pýtali, teda je to posadené nižšie. Koľko bude tá svetlá výška? 180 cm, RSO ešte o 1,5 cm menej. Ale výhody práve tej spomínanej platformy sú viditeľné z boku krásne, že? Pomer rázvoru voči celkovej dĺžke je krásny. Čiže stredná trieda 2765 a pritom celková dĺžka iba 4,6 metra. Pochopiteľne, to čo vám ukazujeme nie je obyčajný Enyaq 80, ale 0. kus limitovanej série 1895 exemplárov tzv. Founders Edition. Ide o pripomienku roku založenia automobilky známou dvojkou Laurin a Clement. Verzie Founders Edition majú plaketu s poradovým číslom na volante a svietiacu masku so 130 LED diódami v štandarde. Túto svietiacu parádu bude mať bez príplatku ešte aj Enyaq RS.
No aj svetlá nám vystupujú z profilu karosérie, to sa mi páči. Nápis už nesvieti ako štúdia, ale to sa dalo čakať. Hoci možno aj keď vpredu svieti maska, to by to bolo pekné, ale aj v čiernej akože OK. Ale čo si môžete všimnúť na prvý pohľad, teraz to vyzerá ešte viac ako rodinné SUV, má to taký ten kodiakovský zadok, veľký, tak je to Enyaq V, čiže to kvéčko tam je naozaj napuchnuté. Ale čo sa mi páči oproti štúdii, ktorá symbolizovala to SUV coupé, také nižšie, mimochodom to príde, že aj takto veľké auto nie je ťažšie. Kým štúdia mala 2,6 tony, bola to len štúdia. Reálne auto, tak je to elektromobil, okolo 2 tón sa hýbe tesne pod, tesne nad, v závislosti od verzie. A tá váha je tu napriek tomu, že v batožinovom priestore vozíme vzduch momentálne. Je to 585 litrov, je to Škodovka, je to jej signifikantný znak a mne sa to páči, myslím to v dobrom. Naozaj je to veľký rodinný elektromobil, má všetky svoje vychytávky, na ktoré sme u Škodovky zvyknutí. Cvak, sklopím sedadlá skoro do jednej roviny s dnom kufra, zakriem batožinový priestor, než táto látka. Aj mnohé tie materiály sú také lepšie ako na niektorých elektromobiloch. Aj Teslu myslím. Takto lakťovka, bum, dno kufra, ešte pod ním máte využiteľné priestory, boxy. Máme tu krásnu taštičku na odkladanie káblov, ak by ste nabíjali doma. A čo ma potešilo, nie len to, že je to prvý elektromobil SUV, ale že prioritne je to zadokolka. A čože mňa to potešilo? Šulka, ako to potešilo. Doma suším zadokolku, o ktorú sa bojím, že mi už zakážu časom kvôli motoru. A práve toto vôbec nie je prvý elektromobil, ktorý to zachraňuje a ukazuje, že možno teda tá budúcnosť, aspoň čo sa týka pohonu, bude zaujímavá. A práve batérie a rozloženie hmotnosti tomu napomáhajú a predurčujú Enyaq ako zadokolku, pretože vo väčšine verzií bude ponúkaná ako zadnokolka. Áno, aj ako štvorkolka, pribudne jej menší elektromotor dopredu, pretože aj pri pohone 4x4 bude Enyaq stále preferovať tú zadnú nápravu. A to sa veľmi teším. No a pýtate sa teda, že aké sú tie kapacity batérie. A tie údaje sú také, viete, maximálna a využiteľná. Škodovka to vyriešila, si myslím, že veľmi pekne, pretože do označenia každého modelu dáva práve tú zaokrúhlenú využiteľnú kapacitu. A tie úrovne sú 3. 50, 60 a 80. S každou úrovňou kapacity sa mení aj výkon. No a tie štvorkolkové verzie vychádzajú práve z tej najväčšej kapacity, teda z 80. No a kým moja zadnokolka potrebuje na stovku 6,2 sekundy a pri svojej váhe 180 km, tak najvyššia RS verzia Enyaqu na stovku tie isté 6,2 sekundy, ale kilovatov 225. Ale poviem vám, má to gule to auto. Naozaj. A dokonca bude mať aj guľu vzadu, teda ťažné. Zadokolka 1000-kilový príves potiahne, štvorkolka 1,2 tony a to je asi také príjemné prekvapenie. No, prekvapenie. Od českého auta by ste to asi očakávali, že to potáhne príves. A čo očakávam ešte? Že zadný priestor bude podstatne väčší, než mala štúdia, lebo ak si pamätáte, tam Šulko sedel, ako keď príde piatak do prvej triedy a vráti sa na tú prvácku stoličku. Dúfam, že to bude iné. Enyaq dokáže nabíjať z rýchlo nabíjačky 125 kW a tú 80-kovú batériu nafutruje pri jednosmernej nabíjačke späť na 80% za 38 minút. Ak váš domáci striedavý wallboxík pofičí 11 kW, na nabíjanie potrebujete 6 až 8 hodín. Pozrite, škodovkárska verzia bez uzáverového hrdla elektrického. No a sedenie vzadu teda. Výhody novej platformy. Sedím sám za sebou a toto je skutočne pohodlné, to je super. Možno skomentujem to, že tá podlaha je predsa len aj u SUV kvôli baterkám trošku vyššia, takže to sedenie je také športovejšie, ale sú to také nápady, ktoré posúvajú aj ten elektromobil možno k tej
dlhodobejšej udržateľnosti. Napríklad koža nie je spracovaná chemicky, ale s použitím olivového oleja. Prípadne si môžete zvoliť poťahy, ktoré majú 40% vlny a 60% umelej hmoty z recyklovaných PET fľaš. No a posledná výhoda tej novej platformy je to, že tu úplne absentuje samozrejme stredový tunel. Mám dve otázky. Bude to stačiť? A jak to pereš, vole? Technici priniesli aj odpoveď na otázku, ako efektívne kúriť v krutej zime. ENIAC môže mať na želanie, a teraz dobre počúvajte, tepelné čerpadlo. To však stláča pod vysokým tlakom chladiace médium a nemáte ho napojené na zem. Pri stláčaní chladiaceho média vzniká teplo a to sa cez výmenník dostane do interiéru. Týmto spôsobom možno ušetriť 3-4 kWh elektrickej energie každých 100 km. V krutej zime, napríklad pri teplote 25 pod nulou, tepelné čerpadlo prispeje k predĺženiu dojazdu až o 30%, oproti tomu, ak by bolo použité iba elektrické kúrenie špirálov. Viete, ako sa volá táto konzola? Levitujúca. Vždy sa na tom smejem, na tomto riešení a hlavne na jeho názve. OK, niečo sa tam dá schovať, čím viac elektromobil, tým viac levituje, pretože to miesto je väčšie. A tá stredová konzola klasická, ktorú poznáme, tak tá už je naozaj veľké displeje. Toto nie je jediný veľký displej, ktorý tu je, teda môj mobilný telefón, pretože tu máte takúto 13-palcovú obrazovku. Tak toto je televízor plazma, toto už je domáce kino. OK, vedel by som si to predstaviť aj bez neho, zvlášť keď celý interiér je veľmi minimalistický. Je krásne strihnutý, to znamená, tieto línie nám takto prechádzajú na druhú stranu. Je tu dbané na to, že všade, kde sa dotýkate rukou, tak je to mekučké, čiže keby som si chcel aj niečo nastaviť, tak by to bolo fajn. Ale ak sa pamätáte... Ruku si tam môžeš aj oprieť, však? Ti pomôže, keď sa to bude hýbať celé. Áno, keď budem skákať. Viete, čo som hovoril pri tom aj vy štúdii, že sa mi páči, že v elektromobile by stačilo vlastne Dčko, Pčko, nejaký takýto malý prepínač a v podstate rýchlomer. Nič iné nepotrebujete, klíma, automatične všetko. Akurát vždy, keď to príde do tej série, tak je tam viac displejov. Pýtal som sa, prečo sa to nemôže niekde zasunúť. Ono je to drahé, náročné technické riešenie, aj to, keby sa nastavovala teplota, že v rámci toho, aký je elektromobil veľký a zložitý, je vraj urobený koncepčne jednoducho a istá jednoduchosť je tu v interiéri, bude tu veľký head-up display, ktorý si môžete nakonfigurovať, čiže v princípe sa budete môcť pozerať na cestu a dobrý výhľad máte aj celkom do boku. Na to, ako je to masívne SUVčko, tak je to fajn. Trošku spätné zrkadlá sa mi zdajú veľké pri výhľade do boku. Predsa v štúdii boli tie malé kamerky, možno, že by to malo niečo do seba. Čo mám povedať za interiér? Naozaj plochy, ktorých sa dotýkam, sú mekučké, príjemné. Tá koncepcia výbav bude navrhnutá tak, že nájdete si nejaké to zladenie. Že trošku tí dizajnéri pomohli zladiť, že ak chceš ísť takýmto štýlom, tak toto bude také, že nebudete si môcť v Škodovke urobiť úplné harakiri. Ja som hlavne zvedavý, ako to bude jazdiť, ten výtvarný dojem aj z interiéru, priestor, vzdušnosť, ako... To je parádne, ale toto nie. Ale ináč je to bytelní. To by som sa mohol chytiť, aj keď vystupujem. A tento displej mi určite stačí. Nie, Šulko? Čo povieš? Filozofia vraj malého displeja, ktorý vám zobrazuje iba tie informácie, ktoré potrebujete. Mne to pripomenulo jazz. Ale to, čo vám nevieme ukázať, to, čo tam bude, je vlastne ten veľký head-up display s augmentovanou realitou, alebo teda rozšírenou po slovensky. A to ma teda naozaj zaujíma, že čo tam všetko dokážu napratať. A neviem, ako to využijeme. Neviem. No, nejde. OK. Pozri, zobrazí. Ty kokos. To by som už potreboval okuliare. Ukázali sme vám špičkovú verziu v limitovanej výbave Founders Edition a ukážeme vám aj takú bežnejšiu podobu vozidla ENIAC, ako budeme asi stretávať na našich cestách. S čiernou výplňou čelnej masky a s menej farebným interiérom.
No a keď sme ukázali biele, musíme ukázať aj čierne. Toto je Enyaq 80 s medenými doplnkami, ale tiež vo výbave Founders Edition. Tak, Šulo, aké bolo prvé rande, prvá premiéra? Dopadlo nad moje očakávania, priznám sa. Škodovka ma prekvapila, čakal som nejakú uniformovanú slečnú, ktorá teda bude taká polozaujímavá a prišlo niečo, čo je naozaj nové, teda je to prvý elektromobil, ktorý je zároveň do koča, pretože ten dizajn je odvážny a vystupuje trošku mimo tú takú uniformnú líniu, ale zároveň je do voza, pretože ten elektromobil je využiteľný priestorovo, dojazdom. Páči sa mi, som spokojný. No a páči sa aj vám? Tak to určite napíšte do komentov. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Ahoj. A vlastne ste zvedaví na môj názor? Ako páči sa mi. Je sexy. Aj keď elektromobil má len nejaké to svoje miesto a nie je to 100% náhrada celej mobility, myslím si, že šmakovné. Pekná Škodovka. Ak máte záujem vidieť, ako vyzeralo predpremiérové natáčanie týždeň pred oficiálnou svetovou premiérou, pozrite si toto video Behind the Garage na Patreone. Ahoj!